A vtipčo sa zrodila útva, medzi riekami Slovenska vyrástla pravda. S jemnými slovami a pevným pohľadom Zuzana vstala, pripravená bojovať. Žena s čistou dušou, celým srdcom, spravodlivosť si zvolila za pravý smer. V svete tieňou zapálila rozum, viedla svoj ľud s pevnou vôľou. Netúžila po potlesku ani po korunách, iba po pokoji medzi národmi. Priniesla hlas tam, kde mlčali všetci, a pokojom umlčala strach. Zuzana svetlo v nociach bolesti, štít slabý, bez slávy, jej ruky stavali mosty, nie múry, a jej kroky tvojili čistejšie časy. Na slovenskej zemi zanechala znak, nie mocou, ale dobrom bez oblak. Lebo najväčšia vládne tá, čo vie počúvať a ľudu slúžiť, nie sa vyvyšovať. Jej oči videli viac než len dnes, jej činy hovorili, pravda príde bez tiesne. Spravodlivosťou rozsvietila cestu a v duši ľudu zanechala stopu pevnú. A keď fúkal vietor pochybností, ostala tam, kde ostatní odišli. Nie z pýchy, nie pre slávu, ale z lásky, z čistého práva. Jej meno znie v dolinách, v mestách, na poliach, školách i na miestach. Nie ako legenda, ani ako kráľovná, ale ako tá, čo kráča a objíma. Volá sa Zuzana Čaputová, žena odvahy, pevnosti a viery nového dňa.